Vrátil jsem se z Německa, kde jsem si musel tvrdo odrieť zarobené marky. A na Slovensku jsem zrazu objavil nekonečné možnosti. To, že jsem se dal dokopy s mesiármi, nebolo podstatné. Ich kvalifikácia nerozhodovala. Rozhodovala skôr ich povesť. Pán podnikateľ, neskončíme s týmto divadlom. Myslíš, že neviem, že platíš surového a kaštana? Ty si väčší zbabelec ako tí, ktorých platíš. Doteraz som bol ticho, Janko, lebo som ešte nevedel pozadie. Bol si normálny chalan, tak čo sa s tebou stalo? Ty si ma sklamal najviac. Od začiatku mi nešlo do hlavy, prečo ty nie si obvinený. Môžeš sa pozrieť do zrkadla? Andrej Ambrós mi bol oddaný a jeho oddanosť som sa aj patrične vážil. Nechal som na neho napísať penzión Šark Bystrej a stal som sa krstným otcom jeho céry. Holub mi povedal, že ak Romku chytí, tak si zoberie jeho hlavu do Košíc a tam ju verejne vystaví, aby všetci vedeli, že si už nikto nemôže dovoliť na holuba strieľať. Politici si prostredníctvom mojej osoby, ktorá je verejnosťou vnímaná negatívne, vybavujú svoje účty, vťahujú túto kauzu do politiky a opačne. A to nejdem radšej komentovať niektoré vyjadrenia istých politikov počas mojich procesov. Tvrdím, že súd nemusí veriť ani obžalovanému, ani jeho obhajcom. No v mojom prípade neviem, ako sa chce vyrovnať so závermi posudkov znalcov, ktorí do konania pribrali orgány činné v trestnom konaní a súd. Tie jednoznačne vyvrátili tvrdenie svedkov v tom, že som mal vraždiť ja. Vynesený rozsudok je nespravodlivý, protizákonný a vôbec nezodpovedá vykonaným dôkazom. Pri takýchto závažných rozporoch a svedkoch platí zásada in dubia pro reo. A nezávislý súd by sa mal zamyslieť nad tým, či nie je zodpovednejšie vyniesť 100 oslobodzujúcich rozsudkov ako jeden nespravodlivo odsudzujúci. Hlavne, keď ti sadzba dovoluje uložiť ten najtvrdší trest. Ja som nemal nikdy problémy s príslušníkmi väzenskej a justičnej stráže. Či už v Ilave alebo v Prešove sa ku mne správali vždy slušne a profesionálne. Ja mám problém s režimovým tlakom, ktorý je riadený zhora. Veď aj pred pojednávaním ma účelovo nechali v budove väzby, ktorú celú rekonštruovali v cele 2x3 metre a okolo mi zbíjačky rachotili 7 hodín denne v kuse 9 mesiacov. Všetci obvinení boli prevezení do iných ústavov na výkon väzby. Len mňa a jedného bývalého kukláča tu zničili. Ten skončil po 2 mesiacoch na psychiatrii v nemocnici v Trenčíne. Nech vám kompetentní vysvetlia rozumný dôvod aj toho, prečo ma po mojej sťažnosti na druhý deň umiestnili v Prešove do klietky, ktorej som bol 4 mesiace. Keď prišli za mnou, hovoril väčšinou Duran, ja som iba počúval. Prišiel mi oznámiť, že si to s Mirom vybavil osobne, že ho zlikvidoval s chlapcami. Poklepal si Barlov po spodnej časti protézy a povedal: pozri sa, čo zo mňa Miro urobil. Som rád, že som prežil. Predkladám súdu listy od Kaštana ako dôkaz, aby si Senát vytvoril obraz o tom, aký mal zo mňa Kaštan strach. Pavla Pančíka poznám. Pochádza z Brezna. Nižšie postavení členovia skupiny mali svojich poskokov, ktorí pre nich vykonávali určité služby. Pančík bol poskokom Andreja Ambróza. Dnes je to Kánov poskok. Kaštan ma chcel dať zabiť Maďarmi, ktorí ma nemali radi, lebo som ich zbil potom, ako chceli znásilniť naše čašničky v bare. Rusko mi povedal, že má problém so spoločničkou pani Volzovou. Povedal, že je to taká chúlostivá vec, že by to chcel urobiť tak, ako sme to urobili s pánom Bachledom. Bol som prekvapený, odkiaľ má tieto informácie. Bachledu sme uniesli, nechali ho prepísať obchodné podiely v Tatravagónke Poprad a potom zlikvidovali. Všetko to bolo na objednávku Žalúďa. Zaujímalo by ma, kedy konkrétne sa ma Miloš Kaštan začal báť, keďže sme boli dobrí kamaráti. Všade sme spolu chodili,
na oslavy, na dovolenky. Rusko mi povedal, že v Markíze bude o mne informovať už len v dobrom. V čase podmienečného prepustenia som sa stretol s Lališom a pýtal som sa ho aj na Ruska. Prečo sa to nedokončilo? Jeho odpoveď pre mňa nebola uspokojivá. Vravel, že sa obával po našom zadržaní, že sa to proti ním otočí. Ja som mal ale iné informácie. Nemal som žiaden motív na vraždu Karcela. Vypovedal a usvedčil ma. Vedel som, že za vydieranie pôjdem sedieť. Steinhubel sa z Vexláka vypracoval na vplyvného muža. Mal dobré kontakty na skupiny podsvetia po celom Slovensku, ale aj na politikov. Pavol Pančík bol pri Andrejovi Ambrózovi roky. Andrej mu hovoril: Pavle, zabezpečoval meso pre moje tigre, zabezpečoval tiež ľudí na rôzne práce a istý čas robil aj prevádzkára v Šarku. Bolo to v čase, keď už bol napísaný na Andreja Ambróza. Nebolo to až také systémové paušálne platenie štátnych úradníkov, regionálnych politikov, prokurátorov, sudcov a policajtov. Skôr to bolo od prípadu k prípadu, aj keď niektorí boli na výplatnej listine, ale to boli väčšinou policajti. Karcelovej manželke sme už po vražde zaplatili 4 milióny korún. Prečo by sme to robili? Iní svedkovia ma usvedčovali z oveľa vážnejších činov a žijú, ako napríklad Alexander Horvát. Vypovedal som spôsobom, to som spravil ja, spravil som to preto, bol tam so mnou tento aj tento. Tí mi takto pomáhali, toto sme urobili, toto sme z toho mali. Boli sme štedrí, aj preto panovala spokojnosť na oboch stranách. Za pridelenie výstavby okresného úradu v Krupine sme dali úplatok 5 miliónov korún. Sikoru zastrelili členovia vlastnej skupiny, na čele s už mŕtvým Petrom Kryžanovičom alias Duranom. Neviem si predstaviť, ako by som oslovil svojho advokáta s objednávkou na vraždu. Povedal by mi, že som sa zbláznil. V tom čase som bol vo väzení so špeciálnymi bezpečnostnými opatreniami. Žil som pod kamerami a miestnosť, kde som sa stretával s obhajcami, bola presklená. Dnes mám kritický postoj voči svojej temnej minulosti. Z toho obdobia a hanbím sa za ňu pre skutky, ktoré som spáchal a myslím si, že došiel čas, aby som aj týmto spôsobom splatil spoločnosti svoj dlh. Moje činy sa ospravedlniť nedajú a preto si ani nebudem viac sypať popol na hlavu. Ale ani sa sťažovať na to, čo všetko som tu musel prežiť a prežívam. Spáchal som zlé veci a musím za to niesť zodpovednosť. Aj po vynesení doživotného rozsudku som vtedy povedal, chlap musí zostať chlapom za každých okolností. Pokiaľ ide o Rejchla, ten nebol členom našej skupiny. Fungoval samostatne a v začiatkoch bol pre nás vzorom ako športovec aj ako chlap. Bol finančne dobre zabezpečený, mal hotel. Páčilo sa mi jeho vystupovanie, jednanie a bol inteligentnejší.